tam dotyczy klimatu romesta. Ale ma obiecie 3, nie? Mądry majestat. Czasem być między ludźmi. Takže môj názor k tomuto celému je taký. Je to dosť smutné, že to stojí takto. Pretože to nie je od včerajška takto, hej, ale je to pár rokov. Nebudeme už sa vracať, že kto je tomu na víne celému a prečo to stojí. Ja viem, že vás srdce ťahá k tomu. Trošku to bolo možno zle interpretované, ale väčšina nás poslancov bola za prenájom tohto celého, hej. Ja takisto som hlasoval za to, alebo chcel by som, aby táto budova sa možno opravila, keď pán Tomík nám to sľubuje, a si myslím, že možno hovorím aj za ostatných svojich kolegov, že nám lepšie z tých 99% šmatuje ten prenájom, pretože keby ten človek sa nám zaviaže, samozrejme, viete, právne, zmluvne a tak ďalej, a túto budovu by nás zveladil. My sme o tom aj hovorili, že určite to nejde za jeden rok kompletne, ale na každý rok, keď nám preukáže ten plán, ktorý by chcel zveladiť tento objekt, ja si myslím, že asi nikto by nemal proti tomu nič. Moja prvá otázka aj na nich, aj na pána Slávka, ja smerovala tým, že keď tu budú takzvané nejaký tor, voľby a tak ďalej. Vy už viete, aké akcie tu máte, hej. Či títo ľudia nám zaručia túto vec. To bola prvá odpoveď týchto pánov, že áno, to je prvoradá vec, ktorú by chceli, aby to tu ostalo. To takisto sa dá zmluvne ošetriť celé. Čiže ja, môj názor aspoň, ale možno, že aj mojich kolegov je ten, že mali sme trošku samozrejme porozmýšľať nad týmto celým, hej. Ale ja si myslím, že mňa srdce ťahá trošku ku tomu prenájmu. Nie, že trošku, určite. Pretože keď nám to sľubujú a deklarujú právne podchytiť, keď nám títo páni vystupňa, či už pre deti, či už pre tie Mikuláše, alebo ktoré tu máte, ja by som myslel, že to je len plus a nejaký prínos by to bol. Je to samozrejme na nich, na ich slove. Keby sa toto zrealizovalo, ja by som nemal nič proti tomu. Absolútne. Takže neviem, ako moji kolegovia, ale ja by som spolu bol za ten prenájom, keby sa to dalo dohodnúť. Pretože potrebujú to aj oni, pracujú s deťmi našimi, vašimi, hej, a takúto budovu aj oni potrebujú. Tak neviem, ako, toto je môj názor, ktorý som vám teraz povedal. Názor mesta? Mesto, prosím? Názor mesta? Názor mesta je podobný, lebo tých peňazí je teraz nedostatok určite na renováciu takýchto objektov. Sú od toho teraz, myslím, že dôležitejšie veci, kde musíme dať peniaze, a tých peňazí nie je toľko, ako bolo predtým. Hej. Vtedy, keď je dostatok peňazí, sa dá robiť svadba a dá sa robiť hocičo. Ale vtedy, keď tých peňazí je nedostatok, hej, tak dosť ťažko sa prerozdeľuje, aby každý mal. Hej. Takže dosť ťažko by mesto pristúpilo k tomu, aby sme túto budovu opravili. Bolo by dobre, keby na to boli peniaze, hej. Preto som sa pýtal pred pár rokmi, prečo sa toto neopravilo. Ale už sa nevracajme k tomuto. Takže môj názor je ten, ktorý ste počuli. Keď už, tak jednoznačne ten prenájom, aby bol. Dať to do zmluvy a ošetriť to zmluve tak, aby tento objekt bol obnovený. Opakujem, určite sa to nedá z roka na rok, ale nejak si to rozvrhnúť na nejaké, ja neviem, 2, 3, 4 roky, hej. A každý rok, aby niečo urobili, a tú prednosť, aby ste mali vy, obyvateľia, kde by ste sa mali stretávať. Zatiaľ. Tak je to ťažko povedať, ja nemôžem vám povedať za mojich kolegov 16 poslancov, kto sa ako k tomu postaví. Ja som vám to povedal, ja by som sa k čomu skôr priklonil. Ale zase netreba robiť ešte emócie, pretože s týmito ľuďmi treba najprv ešte debatovať, treba jednať, hej, to je ako... Nemusia byť jediní, preto hovorím, že... Ale treba o tom hovoriť, hej, len nerobiť okamžité závery, že teraz sa to už predalo, alebo neviem čo. Nie, ja si myslím, že treba jednať aj s nimi. Možno prídu ešte s lepšou myšlienkou, hej, takže je to o komunikácii. Nejaké projekty alebo fondy, alebo čo takéto sa nie je možné získať nejaké peniaze. Áno, budeme určite aj. Kde sú budovy, ktoré sú zrekonštruované, je tam veľká tabuľa, že prispeli na to. Mm-hmm. Sú tu dôchodcovia, je tu šport. Myslím, že je viac tých oblastí, ktoré majú záujem. Tak pozrieme sa za tými projektmi, to viete ako... Dneska to je móda, zvali to na to, že tých projektov je najviac, hej. O móde, hovoríme sa, obce majú čísta urobené, tu je nový risk, ktoré nebolo treba robiť.
keď sa pozriete hoci kde v Gemerskej Polome, hoci kde majú urobené ihrisko, najdrožené sú myslím, že dve alebo tri ihriska, tu to našťastie je jedno. Ano. Ide o to, že aj keď sa to dá do prenajmu, aby tu aj na to ihrisko mali asi aj detská odtiaľto, lebo tak boli tu obdobia, keď asi nemohli miestni, veľmi nemali prístup na to ihrisko, takže verím tomu, že je dobrá myšlenka aj pre futbal, ale je tam záujem urobiť to ihrisko na nejakej úrovni, neviem, či sa tu dostanú. Či to nebude prekážať s tým, že sa to zlikviduje. Ale ja si myslím, že keď tí páni prístupy na to, keď sa toto pomaly zrekonštruovali, kde sú prístupy pre vás, pre občanov, tak by to bola, myslím, že dosť blbosť od nich povedať, že na ihrisko nemáte vstup. A to myslím, že srdce nemajú oni na to zase, že... Ono je to tak, že tuto miestne decká tieto možno neurobia toľko, ako keď tam, kde nie je plot, odtiaľ chodia z Rožňa a Bania z problémovej časti. To, a keď sa to urobí tak, aby sa nedostali oni, tak je to prvý. Ako nehovorím, že to voči vám. Voči tam oproti celé a takové, celé areál, oproti a takové. To je takisto, ešte máme jedného partnera, ktorý takisto musíme prejednať o mne. Čo sa týka z jeho strany, on by išiel odpredať, lebo zase každá zmluva je vypovedateľná. My tu dáme peniaze, príde znova zmena, hej, a oni zvihnú odpredaj, hej, a my tu dáme, on, hej, takže, hej, ale to hovorím, že dneska každá zmluva, hej, takže aj on má strach, že aby sme nešli do dačoho veľkého. Keď niečo odkúpi a keď nevyhovuje celkom toto, čo bolo, tak odpredá ten pozemok alebo ten nejaký objekt odpredá druhej firme, ktorá nepreberie záväzky za tú a tým pádom neviem, či je viazaná tou zmluvou, ktorú ste mali ako vy v pôvode, takže... Jedná sa o to, že pre mňa, hovorím, že máme obchody, pre mňa je zaujímavé kúpiť obchod, tak je v Slavošovciach, Dobšiny alebo takto, hej. Je jedno nevyužiteľné, mám veľké priestory, mám diskotéky, môžem už vo svojej firme robiť, takže len hovorím, že... Ale ako sme hovorili, nemusíte byť jediný, ktorý sa k tomu takto postavíte. Ja som len za to prišiel s čistým svedomím. A keď mesto Rožňava dá tento objekt alebo tieto priestory do prenájmu, tak predpokladám, že to bude na verejnom zasadaní a každý bude môcť prispieť svojou pomukou zase. Akože to je pekné, že vás teraz počujeme a si to veľmi ceníme, ale takisto aj druhý, alebo môže sa tu vytvoriť nejaké občianske združenie, ktoré bude takisto mať záujem toto tu zdeľaďovať. Takže to, ja som preto na začiatku začala s tým, že chcela by som počuť víziu mesta, lebo od toho sa všetko odráža. Potom už čo sa bude budovať a zdeľaďovať a skrášľovať, to je už ďalšia hudba budúcnosti, ale to, čo chce teraz momentálne mesto, to je dôležité. Mesto chce peniaze. A rýchlo chce peniaze pre spokladanie. Nie je to až tak úplne, hej, teraz mesto len na tom to závisí. Ako nie, ale mesto predáva aj ďalšie objekty v Rožňave, predávajú to aj iné mesta, pretože keď máte prebytočný majetok, ktorý neviete nejak zveľaďovať, nemáte na to peniaze a neviete ani... Robia to aj firmy, všetko. Čiže to je logické, že to robí každé mesto. Ide o to, že či je to prebytočný majetok, podľa mňa nie. To nie je prebytočný majetok. Nie je prebytočný majetok. Toto nie je prebytočný majetok. Nedobrejme to zase formulovali, pretože nedostalo sa to tam. Nedostalo sa to na predaj, sme sa rozhodli, že to nebudeme predávať. Čiže teraz už nehrajme sa s tými slovami teraz, či to je prebytočný, nie. Dali sme to tam, že to nebudeme zatiaľ predávať. Čiže ešte ostaňme v tej pozícii. Ešte nehovorme, že sme niečo predali, keď sme to ešte nepredali. Treba o tomto hovoriť a treba jednať. Zatiaľ bola ponuka len jedna, hej. My sme radi, keď sa niekto prihlásil, tak je to nie o to, ale aj o zostať naše objekty. Nie, toto sú len diskusie. Nie, práve preto vám hovorím, to sú len také rýchle diskusie, ale treba aj o tom debatovať každopádne. To sú diskusie, aby každý bol pripravený, že sa niečo môže diať. Aby sa to nejak potišku nevyriešilo. Kvôli tomu som aj... Kvôli tomu som zvolal toto stretnutie, aby aj poslanci vedeli, aj občani a vzájomné názory. Treba si vypočuť každopádne aj vaše názory. Vaše názory sú dôležité, pretože tu bývate. To je dôležité. A Maris, je tu pravdu, aj pani hovorila, či dokončím. Pani hovorila, že je tu veľa mladých rodín, ako určite človek sa je to chodí, stavia sa nová bytovka, aj tu prídu mladí ľudia. Treba to každopádne podporovať a opäť sa vrátim aj týmto ľuďom, zase oni nechcú to, aby sa to nepodporovalo. Opäť sa vrátim k tomu, keby to išlo na prenájom, takisto vám povolia ďalej život, ako tu bol. Ako tu bol ďalej život. A ešte dokonca, keď sa im to podarí zveladiť. Aj pre nás, pre mesto je to dobré, aj pre vás. Jasne, samozrejme. Ten počúvajú.
zaplatené. Dane platíme takisto ako Rožňany. Za všetko. Takisto platíme dane, nie? A kde sú tie peniaze? Lebo tie dane, čo platíme, to treba dať sem ku nadabuli, nie? Tu platia, niekto idú tam dane. A čo dostane mesto, to treba potom pekne rozdeliť. Aj na, pre nadabulu voláči. Neviem, koľko milión dostal, aj minulý, neviem kedy. A čo, to, čo tu robili? Nadabuli. Čo vidíme tu? No tak, viete čo, momentálne ja vám neviem odpovedať na túto otázku, že koľko peňazí je na tabule a koľko sa vráti nazad. Áno, to treba neviem vám na túto otázku odpovedať. Kde to vesem, tu treba peňazí. Nie to rozdávam niekde inde. Momentálne, ale by som sa vrátil k tomu, čomu som to smeroval, čiže k tejto budove. Čiže poprosil by som vás, pokiaľ má ešte niekto nejakú otázku konkrétne. Za všetko platíme tak rovne. Inde platia, neviem, 10, lebo koľko, my platíme koľko, aj pre psa. Mala kedy bolo 10 kur. Teraz mám 15, neviem koľko on eur. Je to čisto, z hlavy nepoznám, takže vám neviem povedať. Ja sa ťa pýtam jednu vec. Teoreticky, keby to išlo do prenájmu, hej, bavíme sa v rovine teoretickej, môže sa stať niečo také, že ja prídem zo synom na ihrisko a niekto ma tam nepustí? Alebo ako bude toto? Toto ma zaujíma. Konkrétne podmienky sme ešte nerozoberali, tie by sme museli následne... Určite. Lebo to, že... Bude, že sa to prenájme a potom už to bude úplne o inom? Futbalista, ako to je pekné, OK, všetko dobré. Len čo v prípade, že sem prídem na ihrisko a spácom a teraz čo, skončím a niekto povie, že mám to v prenájme a ťahajú ťaľko? Toto sú len predbežné varianty, bez detailov, čiže po A ostáva budova, po B prenájom, po C predaj. Hej. To sú len predbežné také hrubé varianty, kde nie sú ešte žiadne vzájomné podmienky dohodnuté. Čiže keby sme sa odpichli od jednej veci, že to ide do prenájmu, tak vtedy by sme mesto a prípadný prenajímateľ, vtedy by sa vypracovala nejaká zmluva, kde by bola jedna strana. Ale aj títo ľudia. No samozrejme, aj my. Môžem Román? Napriek tomu, ale mesto, podľa mňa to rozhodne mesto bez nás. Rozhodnú to poslanci. Či sa to predá, alebo predá. Ale chcem sa opýtať, teraz ste boli tak zvyknutí však. Áno. Teraz ste boli tak zvyknutí. Áno. Áno. So všetkým. Ja myslím, že... Lebo to je dosť podstatné k tomu začiatku, či jednoducho, či pre nás ten prístup ostane, alebo neostane. Môžem, Roman? Roman, môžem. Môžem. Dobre, dám slovo pánovi po hodu. Keď sa pre nás nič nezmení, tak v podstate fakt je jednoducho predaj mi, alebo... Môžem. Odpoviem na otázku. Predsa keď niekto chce tu zrobiť nejaké centrum mládežnícke, tak všetky deti, ktoré sú také maličké, tu máte, tam na tom ihrisku by mali byť, aby to bolo otvorené. To je cieľ, na to nikto nezavrie. Trošičku vám skočím do reči, ja som tu zažil, teda sme na to ihrisko nemohli. Presne. Naše deti na tom vyrastali. To neviem. Ja som tu bol v 96. 10 rokov a všetky deti, nadabudské deti mali možnosť tam ísť. Všetky, každé jedno deti. Keď som tu bol. Každé jedno. Prebiehame udalosti, pretože no, ako sme tu poslanci, ktorí majú záujem, alebo ktorí sú vysúhlasili s tým prenájmom, tak určite by v tom bolo zahrnuté, že by to fungovalo podobným spôsobom ako doteraz. Že by mali deti, dôchodcovia a každý voľby, že by tu bol prístup. Čiže nikto by tu nechcel uzavrieť. Takže dneska je vlastne otázka, aký máme vy názor. Nie, len taká otázka, aký máte vy názor. A podľa toho ja sa zariadím a podľa toho poslanci sem prišli, ktorí tu možno že v živote neboli a vidia, že o tom sa... Dôležité, aby aj poslanci sa zoznamili s touto budovou. Však určite. Ja si sa veľmi nedostajeme nikde, ale... Aspoň... Ako my môžeme takto hovoriť? Pozrite sa, odjaživa to detské nivo. Teraz oproti mi niekto tam môže... Je tam škáda. Niečo? Ja som to pozoril na katastri a je to tej dvore. Čo sa týka toho ihriska, ja som dostal podnet, neviem od koho to je jedno. Ja som to skontroloval na katastri, na internete. Ten pozemok je súkromný, s tým sa nič nenarobí. Neviem, že odkedy je ten pozemok súkromný, ale je súkromný. Takže žiaľ, žiadne je neskôr. Ale v týdne je škole. To už my ako deti, keď sme boli, tak tam bolo detský pár. Starý dom ešte bola s rúkaním, ale my keď sme boli ešte deti, tak tam sme boli.